Poďme sa pozrieť na jednu fascinujúcu myšlienku. Na predstavu, že existuje jediné miesto na Zemi, kde sa božské stretáva s ľudským. Toto je príbeh o tom, ako sa toto miesto premenilo. Z kameňa na niečo živé. Viete, pre staroveký Izrael nebol Jeruzalemský chrám len tak nejaká budova. Nie. Po rokoch reforiem sa stal absolútne jediným miestom, kde sa mohli konať bohoslužby, púte a prinášať obety. Bol to doslova stredobodých vesmíru. A čo je na tom najdôležitejšie, nešlo len o nejaký symbol. Verili, že práve tam, medzi tými kamennými múrmi, skutočne prebýva samotná Božia prítomnosť. Že Boh naozaj žije na tomto jednom konkrétnom mieste na zemi. No a teraz si predstavte tú katastrofu. Ak je celé náboženstvo a viera postavená na jednom jedinom mieste a to miesto niekto zrovná s zemou, čo potom? Zmizne s ním aj Boh? Zrúti sa aj viera? A presne to sa stalo. Zničenie chrámu nebola len vojenská porážka, to bola totálna teologická katastrofa. Celý ich svet, celé ich chápanie Boha sa v okamihu zrútilo a boli nútení prehodnotiť úplne, ale úplne všetko. Aby sme pochopili tú obrovskú krízu, pozrime sa na to v čase. Stáročia sa všetko sústredilo na chrám ako na jediné miesto uctievania. To malo vieru posilniť, ale zároveň ju to urobilo neuveriteľne zraniteľnou. A v roku 587 pred Kristom sa to najhoršie stalo skutočnosťou. Babylonské vojská chrám zničili. A prorok Ezechiel, ktorý bol odvlečený do exilu už o 10 rokov skôr, sa zrazu ocitol stovky kilometrov od domova, ktorý už neexistoval, a od srdca viery, ktoré bolo vytrhnuté. A toto presne vystihuje ten pocit. Viete, nešlo len o budovu. Všetky rituály, všetky istoty, celý systém, všetko, na čom stala ich viera, sa rozpadlo na prach spolu s múrmi chrámu. Vo vzduchu visela jediná, desivá otázka. Dokáže viera prežiť bez svojho fyzického srdca? A presne v tomto momente totálneho zúfalstva prichádza na scénu prorok Ezechiel. Jeho misia? Udržať nádej v ľuďoch, ktorí stratili všetko. A spôsob, akým to urobil, bol prostredníctvom jedného z najsilnejších videní v celej Biblii. A tu prichádza ten absolútny zlom. Ezechiel prináša úplne revolučnú myšlienku. Hovorí im, počkajte. Ten chrám z kameňa nebol Boh sám, bol len jeho znamením, symbolom. Inými slovami, Boh nezostal pochovaný v troskách Jeruzalema. Bol s nimi, tam, v Babylone, v exile. A práve táto myšlienka, toto oddelenie znamenia od skutočnej prítomnosti im zachránilo vieru. Ale Ezechiel neponúkol len teológiu. Dal im aj nádej, víziu budúcnosti. Videl nový chrám, obnovený a ešte slávnejší. A z tohto nového chrámu vytekal prameň živej vody, ktorý symbolizoval úplne nový začiatok. A teraz sa podržte, lebo ten obraz je proste neuveriteľný. Táto zázračná voda tečie až k mŕtvemu moru, k najmŕtvejšiemu a najnehostinnejšiemu miestu na zemi a uzdravuje ho. Premieňa slanú, mŕtvú vodu na sladkú a plnú života. Je to v podstate obraz nového stvorenia, obraz rajskej záhrady. Odkaz pre ľudí v exíle bol jasný. To najlepšie nie je za vami, je to pred vami. Božia štedrosť a sila tvoriť nový život sa nevyčerpala. Nádej existuje. Dobre, posuňme sa teraz o niekoľko storočí dopredu. Chrám bol znova postavený, život sa vrátil do normálu. Ale potom prichádza na scénu Ježiš z Nazareta. A ten sa chystá s myšlienkou chrámu urobiť niečo tak radikálne, že to všetkým vyrazí dých. Scéna je ako vystrihnutá z filmu. Sme priamo v srdci židovského náboženského života na preplnenom nádvorí chrámu. A uprostred toho všetkého Ježiš urobí niečo, čo pripomína starých prorokov. Začne vyháňať kupcov a zmenárnikov. Samozrejme, okamžite sa ho pýtajú, akým právom to robíš? A jeho odpoveď je táto neuveriteľne záhadná a provokatívna veta. Pre všetkých, ktorí to počuli, to muselo znieť ako čisté rúhanie, absolútny nezmysel. A presne tu nastáva to kľúčové nedorozumenie. Je to zlomový bod celého tohto príbehu. Oni si mysleli, že hovorí o tej obrovskej kamennej stavbe, ktorú stavali takmer pol storočia. Ale on hovoril o niečom úplne nepredstaviteľnom. Hovoril o svojom vlastnom tele, o svojej smrti a zmrtvých vstaní. Samozrejme, v tej chvíli to nikto nechápal. Až po jeho smrti a vzkriesení jeho učeníkom konečne docvaklo, čo tým vlastne myslel. A v tom momente sa opäť všetko zmenilo.
Miesto Božej prítomnosti sa znova posunulo, tentokrát z budovy na osobu. Ale počkajte, lebo príbeh sa tu ešte nekončí. Apoštol Pavol zoberie túto myšlienku a posunie ju ešte o krok ďalej. Jeho logika je jednoduchá. Ak je Ježiš novým chrámom, potom každý, kto je s ním spojený skrze vieru, sa tiež stáva súčasťou tohto nového, živého chrámu. A Pavol to vysvetľuje na dvoch úžasných úrovniach. Na jednej strane celé spoločenstvo veriacich vytvára akúsi jednu duchovnú stavbu, kde je Kristus základným kameňom. No a potom je tu tá druhá úroveň a tá je neuveriteľne osobná. Telo každého jedného veriaceho sa stáva svätyňou, miestom, kde prebýva Boží duch. A týmto sa vlastne dostávame k vyvrcholeniu celého tohto neuveriteľného príbehu. K príbehu o tom, ako sa predstava chrámu vyvinula zo statickej, kamennej budovy na dynamický, živý organizmus. Takže, poďme si to rýchlo zhrnúť. Začali sme s jedným kamenným chrámom v Jeruzaleme. Ten bol zničený. Potom prišla Ezechielova prorocká vízia nového chrámu ako zdroja života. Následne Ježiš stotožnil chrám so svojím vlastným telom. A nakoniec sa táto idea rozšírila na celé spoločenstvo, na živú stavbu z ľudí. Tento citát od teológa kardinála Danielova to vystihuje úplne dokonale. Tento nový chrám nie je niečo hotové, dokončené. Je to živá architektúra, ktorá neustále rastie a rozširuje sa. A to nás privádza k záverečnej myšlienke na zamyslenie. Ak sa teda chrám skutočne vyvinul z kameňa na živé spoločenstvo ľudí, potom otázka pre nás dnes znie. Kto sú stavitelia tohto živého chrámu v súčasnosti? A ako presne ho stavajú?